Tak čo? Práško kamery tu rozhodíme, no. Tak toto začína. Rozhodíme tu kamery. Tuto dáme mu robiť beat. Ja sa napijem zatiaľ. A ostatní... To už neviem. No dobré. Tu ja iba skúšam, či náhodou nevystrelí motika. Okay. Dobre, čo vlastne toto je? Ja neviem, ja som to prvýkrát úplne, takže ja neviem povedať. Čo máš ty vlastne rád? Smeti, po prípade ešte také zajebané riady. Koho by si ty považoval za svoj nejaký vzor? Alebo niekto, kto ťa inšpiruje? No, seba. To vždycky, že seba a seba. Nejaký jazykolám. Šla pro kopka, popri kope, poď domov. Ešte raz. Šla pro kopka, poď pro kope, popri kope, poď domov. Strašne zneotiarne. Vieš to dať aj na mic? Podľa mňa ne. Radio Garage, yeah. Svetujem bary ako keby to bol posledný krát, kedy za Michael Sell nabíjam gun. Klik, klik, pow. Taký jak mi nepoznám, ty sa trápiš, ja to vždycky tráfim, môžete ísť spať. A keď ja nebol vonku, tak je vždycky problém. A vždy keď dojde, no tak weed balí. Hudba je už ako full time job, z ktorej nemám ani cent. Ľudia si poď skúsiť dať to ľubo na mic proti mne. Radio Garage, yo, Radio Garage, yo. Pijeme víno, pijeme víno, pijeme víno, yo. Radio Garage, yo, Radio Garage, yo. Pijeme víno, pijeme víno, pijeme víno. A som komplexný celý, komplet na demolíce, kontakt with high flow. Vysoko mám konekcie, kurva chce môj kokot, preto ma na IG nepostuje. Pussy boy tvrdý iba vtedy, keď sa naftetuje. Nikto jak ja, nikto jak ja, nikto jak ja, ja. Nikto jak ja, nikto jak ja, nikto jak ja, ja. Nikdy ne, nikdy ne, ne, ne. Ne, nikdy ne, nikdy ne, ne, ne. No počúvaj. What is your sign? No, mne sa zdá, že... Motýl, alebo čo tak. Koľkáte znamenie? Aké číslo? Keby si bol žena na 24 hodín, čo by si urobil? No... Keby som si kúpil aspoň 4 kabelky a snažil by som sa chodiť po najviac frekventovaných mestách, aby som to najviac čo mohol ukázať ľuďom. Okej, kde ti je najlepšie? Zase. Čo najradšej robíš v lese? Nastup. Jak nečakaná odpoveď. Že? Keď spojíme dve baterky paralelne, tak zmení sa napätie. Podľa mňa ne. Lebo vždycky, keď sa ťa pýtajú, že či to je pravda, tak to je akože, že není to pravda. Zelenú tvár, ja to nevíš. Zelená? Už si normálny, už nie si mimozemšťan. Úplne škaredý kokot, úplne pekný kokot. Jak by vyzeral asi penis na Edvižnom?
Radio Garage rozhovor je popiči vec.